Takže čaute, teraz nemám okuliare, ale predstavujte si mám okuliare častie. Čakajte. Dobre, takže dneska vám ukážem, ako vyrobiť lyžovaciu pánvicu. Takže budeme potrebovať na to bandásku. Sice mne sa vybila kamera, tak som toto už som dal strih a toto už som nenašiel ten záznam, takže už mám aj toto, takže budete musieť takto bandásku rozstrihnúť. Ja som to robil nožikom. Dávajte si pozor, keď to robíte nožikom, aj nožničkami, ak máte nejaké ostré nožničky. Dobre, takže ja som to tak spravil zatiaľ. Tuto som spravil dovnútra také 3 dierky, to túto vyčneva a tam by sa malo uchycovať to zlato. Ale ešte som sa rozhodol, to keď zoberte, to dáte toto na toto, som to robil takto, chytil som kliešte, musím to tak dobre chytiť. Teraz proste to takto robíte a máte ďalšiu takú menšiu. Ale keď máte dobré miesto, tak sa vám to lepšie bude robiť. Dobre, dá sa ešte spraviť, takže to nahrajete zapalovačom a to zatlačíte, napríklad takto zatlačíte, ak to vidíte. Takto sem zatlačíte a potom to len potiahnete. A ešte sa to dá celé vytvarovať. A to bude možno časom tvarovať. Potom, viete ako sú tie zárezy, takže to tam nemusíte robiť. To tuto je také rovné. Takže keď robíte toto, takže neprichádzate do zlata moc. Alebo sem si spravte nejakú rýchlu, to je jedno. No, tak nie. No takú menšiu rýchlu, alebo túto nejaké samé rýšky, aby sa tam to zlato zachytilo. Viete, čo tu mám? Toto. Môžeme dať takto, počkať z toho aj tak teče voda. A tak proste tam spravíte nejaké dierky. Nech sa tam zachytí to zlato, keďže zlato je ťažšie než voda. Takže že je to také, že sa vám zlato zachytí tam do tých dolných bodiek. Tak, dobre, tak to môže byť. Takto. Vidím, že vám to robí čiary, ale to nevadí. Aspoň vidíte, že túto som to spravil. Dobre, a keď budete robiť takto sprava doľava, tak ten materiál sa zachytí tuto. A keď to budete robiť pod vodou štrk, ten sa bude znašať a vlastne ono ho odplaví. Tuto ho odplaví a stane to. A vlastne toto budete takto krúživým a tak. A vlastne je to dobre pre začiatočníkov. A tak. Značku som zabudol. Značku. Čakajte. Značku tu mám, počkajte, pozriem. Čakajte, len hľadám. Čakajte, ja to takto.
nechám, jo? Tak ako to je. No, toto má byť čiernym. Máte takúto značku. Gold Pro. A tuto má znak. Dobre. Tu som spokojný. Vidíte, som sa bude zachytávať materiál. A fakt to odporúčam pre začiatočníkov, ako som ja. Čakaj, ešte sa môžeme dať. Gold je zlato, kto nevie. Malé deti. Gold Pro. Takže zlato. A to Pro. Takže Pro. Gold Pro. OK, teraz tú značku, to je len tak ako... OK, Gold Pro je, takže Gold Pro lyžovaciu pánvicu máme, takže lyžovaciu pánev máme, takže môžeme lyžovať. Samozrejme, že to Gold Pro sa vám zmije, keď budete lyžovať veľa. Dobre. Už natáčam veľa, takže ak sa vám páčilo videjko, dajte like, odber a zdieľajte určite na Facebook. Tak čaute.